Tak, ten zápas bol dosť vyrovnaný. Pittsburgh je kvalitný tím a keď im chýbajú dva kľúčoví hráči, tak nebolo to ľahké. Proste ten zápas bol stále vyrovnaný dokonca a sa rozhodla až na trestné, tak sme boli šťastnejším tímom. Argentina strašne veľa proste šanc, ale ti to tam nejak nepadá. Je to trošku o tom hokejovom nešťastí v odzvukách? Tak, neviem či nešťastie, ale proste je to frustrujúce. Keď sa dostávate do šanci a proste tam nechce padnúť a vytvoríte nejakú šancu a spoluhráčom to tam nepadne, takže tá produktivita nie je taká, ak by sme si predstavovali, respektíve ak by som si ja predstavoval. Samozrejme pracujeme na tom a dúfam, že sa to bude zlepšovať, lebo momentálne vôbec samozrejme ja som s tým nespokojný. Aká je nálada v šatni? Ako máte medzi sebou chémiu, keď ste vlastne trošku do nižšej tabulky vlastne pred play-off? Tak nič, tak vieme, že kde sme a proste bojujeme o to, aby sme sa dostali do play-off a každý vieme, že každý zápas je dôležitý a každé dva body sú dôležité, takže nálada je fajn. Samozrejme, keď sa prehrá, tak je pod psa, ale dneska sa vyhralo, tak tá nálada je dobrá. Je cítiť, že vám chýba aj tréner momentálne v šatni? Tak momentálne bojujeme aj za trénera. Je to vynikajúci coach a ja si myslím, že aj dvaja asistenti robia perfektnú prácu. Tráviš na lade dosť veľa času ako vaši najlepší obrancovia, to ti nevadí, ako sa cítiš ty ako časovo? Čas, ktorý tráviš ty na lade, ako minutáž na lade počas zápasu, máš taký istý čas ako vaši najlepší obrancovia, toto vyhodí? Tak proste ja som zvyknutý hrať na obi dvoch stranách, dopredu, dozadu a tréner ma využíva na oslabovkách, tak samozrejme tam zabijem do času, ale proste to je na trénerovi a mne to nevadí, samozrejme. Niekedy tie sily dopredu potom možno trošku chýbajú, ale proste to je moja hra. Hrám na obidve strany a samozrejme v obrannej časti som spokojný, ale čo sa týka produktivity, tak to nie je.